Čaute ľudia, dneska si dáme 2 ochutnávky. Začíname s mojim obľúbeným kindervajkom. Na záver tu máme ešte aj také prekvapenie, to si necháme na koniec videa. Tak odbalujeme kinderko. Strašne mám rád kinderko. Toto kinderko vyzerá byť chutné. To je cute. Ľudia, padol mi zajac. OK, už vás nebudem naťahovať. Začneme. Balíček. S mufinom. Muffin som dlho nemal. Ale podľa mňa je to topka. Fakt dobré. Tak, ľudia, napíšte dole do komentárov, čo si myslíte, že čo je vaše najobľúbenejšie jedlo. Ozaj, nezabudnite dať like a odber a zatiaľ dovidenia.